No, čo ideme robiť? Zabudol som. To by bolo zle, lebo Ja som ti to chcel pripomenúť ináč. No, keby sme tam išli bez tohto, tak by nám hrozilo, že nejaký medveď nás hneď tu na prvé zakrúte zachytí. Takže to nie. Ideme teda obetovať božstvám. Obetujeme božstvám. A síce úlitba, to je vlastne, ježiš, no, úlitbu som skoro vysypal. To je medovina, naozaj to medovina, nie je to žiadna voda. Môže ho voňať? Môže sa aj napiť. Keď bola staršia, tak by sa usmiala, ale ona je možno by aj vypila. Ešte neznalá. Tak, no. Takže úlitba, to znamená, obetujeme božstvám veľmi drahý nápoj, v tom čase už určite existoval, nepochybne. Aj keď to nevieme, ale myslím, že existovalo, aj pivo existovalo už vtedy. Aj sa pivo varilo, aj medovina sa už pila. Dokonca aj pálenka sa predpokladá. Našiel sa destilačný prístroj dokonca. Takže myslím, že to bola staršia doba bronzová na východnom Slovensku, no kde inde. Už len tam. Necháme prehorieť. No a teraz kadidlo. Je to obyčajná živica. Rozdrvená, vysušená živica, ktorá je ako v kostole v podstate, ten istý systém. Ten istý systém, nič sa v podstate nemení. No, takže, môže si zahrať sa, prosím. Takže, prosím božstva tejto hory, aby k nám boli priaznivé, aby ochraňovali naše kroky, aby sme sa šťastne a radostne vrátili v tejto istej zostave naspäť na toto miesto. Preto aj obetujem toto kadidlo a túto medovinu na znak úcty.